Tak predsa na nás nezabudli. Ľud si nás pamätá a stále nás miluje. Ježiš. No, čo, dobre viem. Ale nechápem, prečo nie sme na titulke. Ty si sa vôbec nezmenil. No, tak to dúfam. A to nie je kompliment. Myslím tým, že ti chýba pozornosť a že ti vadí, že už o tebe nepíšu. Áno, tak láska moja, ja mám pozornosti až. Dobre, možno sa o mne až toľko nepíše, ale odkedy som zadaný, ja sekám dobrotu. No, ženské sa môžu o mňa potrhať. A vieš prečo? No, daj nejakú teóriu zo zvieracej ríše. Vieš čo, nedám. Pretože si robíš zo mňa srandu a moje poznatky si nezaslúžiš. Ale uvidíš, ešte príde na moje slova. Bude bitka, pretože aby si vedela. Všetky levice v kráľovstve vedia, že žiadaný lev je alfa lev. A okrem toho, ty sa vôbec nemáš čoho bať. Pretože ja si žiadne samice nevšímam a vidím len teba. Ale ja to viem. Počkaj, odkiaľ to vieš? Ty mi kontroluješ mobil? Nie, to sme si predsa vyjasnili. Ale ty si sa v tomto vážne zmenil. A okrem toho narastol ti pupok, takže... Čo? Tebe narastol? No, ale zo mňa sa stáva matka. A z teba otec rodiny. Mm-hmm. Starý, vypelichaný lev. Počúvaj, to starý odvolaj. Odvolávam. No. Mohol by, prosím, kráľ džungle opraviť tento stôl. Už týždeň ťa o to prosím, nedá aj sa na tom krájať. Čo si tak krájaj tu na tejto linke? A čo s tým je? To je v pohode. Človek by si myslel, že keď má doma školníka, tak všetko bude fungovať, že to vlastne taký bonus. Dobre, neviem, či si spomínaš, ale moja pôvodná profesia je futbalista. To školníctvo, tak to je iba taká vášeň, v ktorej možno nevynikám, ale vždy si viem poradiť. Ty vynikáš vo všetkom. No. No, je to. Super. Počkaj, od včera mi vypisuje Eval, že sa chce stretnúť. Nevieš, čo chce? Neviem, ale keď s ním budeš, povedz mu, že jeho dieťa potrebuje nový stôl. No tomu určite nepoviem. Pretože keď Eval bude kupovať stôl, tak ten stôl bude vibrovať, jodlovať, spievať rakúsku hymnu, blikať... Stôl? Áno, stôl, rakúsky stôl. Ľúbim ťa. Dobre, zajtra to urobím.